Pěkný den, sledujete únorové vydání magazínu ze světa motorů v roce 2015, tedy pořad Rychlá kola. V dnešním díle se podíváme na tradiční slovenský lednový závod Autoslide. Leden se nese, a to již přes 30 let, ve znamení nejtěžší a nejslavnější dálkové rally Dakar. Jak dopadl nejvýše postavený tatrovák Martin Kolomý? A na závěr se podíváme na unikátní projekt Race Star. Jehož koncept můžeme hledat v pěveckých soutěžích. Zajímavých obrázků máme dost, takže se dobře bavte. Dlhých 11 rokov mali možnosť diváci sledovať toto jedinečné podujatie na Žarnovickom plochodrážnom štadióne. Tie časy sú však už neodvratne preč. A Autoslide sa od tohto roka presťahoval do Motorsport Areny Beckert v Oslanoch. Na viac ako 50 jazdcov v Oslanoch čakala nielen nová trať, ale aj poriadne mrazivé počasie. Po nočnom snežení sa zdalo, že budeme opäť po niekoľkých rokoch svedkami pretekov na snehu. Ten však už počas voľných tréningov postupne menil svoju farbu z bielej na hnedú, blatovú, čo znamenalo, že diváci stojaci v tesnej blízkosti jazdiacich vozidiel odchádzali domov, tak ako sa z Autoslidu patrí, poriadne špinavý. Na štart sa postupne v 6 samostatných divíziách postavilo množstvo viac menej stabilných jazdcov, no našli sa aj úplní nováčikovia. Jedným z nich bol kopciar Martin Juhás, ktorý si v Oslanoch navyše prvýkrát vyskúšal, ako sa jazdí s oslanskou špecialitou Grandi Buggy. Určite je to dobré zväzenie, hlavne je to o zábave. Ale porovnávať to s tým mojím vykúreným na 70 stupňov bavorákom v tom lete na tom teplom asfalte, kde to drží, že ti ide príľba dole z hlavy, sa to nedá. Ale je to zábava, je to super. Dvojnásobný víťaz Autoslidu v kategórii dvojkoliek Stano Koritár to má z domu do Oslian naozaj iba naskok a tak samozrejme na štarte chýbať nemohol. Nás zaujímalo, aký vidí rozdiel medzi Autoslidom v Žarnovici a Oslanoch. Tak rozdiel medzi tým je akurát najviac v podklade a toto je trošku dlhšie ako v Žarnovici. Aby som povedal, možno aj bezpečnejšie tu, jak v Žarnovici, tam je to také dosť, ale aj Žarnovica mala svoje čaro určite. Jan Šebo avizoval na Autoslide nové auto. To sa však nakoniec nepodarilo poskladať a tak aj na Autoslide v Oslanoch sa predstavil s tradičnou Toyotou Corolla. V Žarnovici som bol prvýkrát ako úplne nový jazdec. Tu som niečo odjazdil. Ja si myslím, že dráha je tu aj v Žarnovici dobrá. Tá divácka kulica je, tá Žarnovica taký kotol, ale aj tu je veľa divákov, ja si myslím, že je to dobré tu. Starší z Berešovcov, čiže otec Joži, mal pôvodne odskúšať už spomínanú kategóriu Grandi Buggy, nakoniec však skončil na štarte medzi H8, čo sú vlastne sériové vozidlá. Ja sa všade cítim dobre, keď je takéto podujatie. Je to trošku iné, ale takisto sa jazdí, takisto je atraktívne. Možno tam je taký monotón, taký steady šung naberie človek, tempo a to jazdí. Tu sa to trošku mení, viac dobrzdiť, viac rýchliť, ale je to to samé. Jeho syn Ďodi na Autoslide ešte neštartoval. V tomto roku prišiel rad aj na neho. Autoslide sa mi veľmi páči stále. Nikdy som nemal auto, aby som mohol pred rokmi štartovať. Sice veľmi som chcel. Ešte som tak si povedal, že chcel by som štartovať, keďže sa to jazdí prvýkrát v Oslanoch. A Janko Beckert, ktorý mi v živote veľmi veľakrát pomohol a veľmi dobrým kamarátom je, tak som mu slúbil, že budem štartovať. No a nakoniec mal som aj vybraté auto, ale nakoniec to nevyšlo, takže Janko Beckert mi ponúkol svoje auto, na ktorom mal jazdiť jeho syn. Takže dobrá to svojho syna dal to mňa, aby som štartoval. Takže je to super, je to zábava. Sú tu jazdci, ktorí každú cenu chcú vyhrať a sú typickí autokrosári alebo rallycrosári, že rozbiť auto a poďme dopredu. Ja to auto veľmi nechcem poškodiť, pretože predsa mi to dali len tak, aby som na ňom išiel. Ale čo sa týka toho Autoslide, sa mi veľmi páči. Veľmi sa mi páči a ja si myslím, že z roku na rok bude to kratšie a kratšie. Počas celého dňa mali diváci možnosť sledovať nádherné, ale zároveň aj neúprosné súboje, pri ktorých si jednotliví jazdci navzájom nedarovali ani centimeter trate. Ako to už pri takýchto kontaktných pretekoch býva zvykom, nechýbali ani menšie či väčšie strkanice, či otrhnuté nárazníky. Všetky tieto ťukance však našťastie mali dobrý koniec bez újmy na zdraví jazdcov. Kategória Grandi Buggy, ako sme už spomínali, je špecialitou Motorsport Areny Beckert. Ide o vozidlá typu Buggy, v ktorých je osadený 1,5 litrový hladký diesel motor s výkonom približne 50 konských síl. Túto kategóriu v rámci Autoslidu 2015 vyhral Martin Juhás.
Nádherný, to sa nedá opísať. Ako prvýkrát na autoslide, prvýkrát v Bugine a hneď víťazstvo. Myslím si, že už viac som preto robiť nemohol. V kategórii H8 sa divákom v Oslanoch predstavili jazdci na sériových vozidlách. Tie majú povolené iba minimálne úpravy. Tu vyhral Bohumil Drevený. Celú sezónu som sa snažil auto pripraviť, ale s týmto som fakt nerátal, lebo sú tam silnejšie auta. Juniorov, ktorí boli zaradení do kategórie H4, sa na štart postavilo najviac. Práve sem patria mladé, začínajúce talenty, pričom za volantný vozidiel s poháňanou jednou nápravou a objemom motora do 1,6 litra sme mali možnosť sledovať jazdcov do 18 rokov. Práve táto finálová jazda bola z pohľadu divákov asi najkrajšia, a to napriek prerušeniu, ktoré bolo spôsobené haváriou hneď v prvej zákrute. Po opakovanom štarte sa vedenia ujal Šimon Hrnčiar, ktorý svoje vozidlo doviezol nakoniec aj ako prvý do cieľa. Zo začiatku sa nám ani tak nedarilo, lebo sa mi furt zahádzalo sklo, tak som nič nevidel, ale tak nakoniec to vyšlo, no a som rád, ako to dopadlo. No. Auto som trochu poškodil, no ale tak nevadí. Vozidlá s objemom motora do 1,6 litra boli na autoslide zaradené do divízie H1. Tu vybojoval prvenstvo Vlado Maršala pred Martinom Tokárom a z 3. miesta sa tešil Martin Krajčí. To bola moja priorita, keď som sem prišiel. Bola nejaká zvláštna príprava auta alebo niečo? Však celá sezóna. Stále bojujeme s tým autom a vytvárame nové podmienky preto. Podstatne silnejšie dvojkolky s neobmedzeným objemom motora vyhral po veľmi peknom boji talentovaný mladík Samuel Ondruška. Spokojný, strašne spokojný. Hlavne sa chcem poďakovať sponzorovi S-Trans za to, že som tu vlastne mohol byť a nečakal som ten výsledok a som strašne spokojný, veľmi spokojný. Napriek veľkej snahe o tretie víťazstvo v rámci autoslajdu, až za jeho chrbtom skončil Stano Korytár. Bolo to dobré, áno, na tie nejaké chyby, čo sa stali, čo sme porobili, respektíve motor nešiel tak, ako mal ísť, tak preto, ale myslel som si vo finále, že už mám dosť veľký náskok, nevidel som dozadu. Akože bol, ako to prejde, ale zrazu, no bohužiaľ, tak boli rýchlejší druhý, no a potom nevidela tá zatáčka, ešte som ho chcel dobehnúť, ale to už sa nedalo. V minulosti najkrajšie finálové súboje prebiehali v divízii H3, kde patria vozidlá s pohonom všetkých 4 kolies. Tu v rámci rozjazdy jasne dominoval Ján Šebo. V samotnom finále vyštartoval spoločne s Kuželom a Dleskom medzi prvými. Pri tlačenici v nájazde do druhej zákruty však výrazne stratil a tak v súboji o prvenstvo mali diváci možnosť sledovať Dleska s mladším Bérešom. Z tohto súboja nakoniec ako víťaz vyšiel Marcel Dlesk. Dával mi bodičky zozadu, chcel ma predbehnúť, len držal som si svoju stopu. Sice celý deň sa nám moc nedarilo, ale nakoniec to finále nám vydalo. Ako už Marcel povedal, o víťazstvo musel až do cieľa tvrdo bojovať s Ďodim Bérešom. Tlačil som 3 kola pred sebou toho druhého, ale proste nevyšlo. Stále keď urobil nejakú chybu, dostal sa mimo normálne stopy, tak jak mal vytočené kolesa a mal kontru, tak zahádzal mi úplne predné okno, takže chvíľku to trvalo, kým to zase utrelo. A keď som už videl normálne na cestu, tak zase bol 20 metrov pre mnou. Takže bolo to na nárazník celé kola. Som rád. Bola to super akcia, nám to veľmi páčila. Luboš Kužel nakoniec bol spokojný aj s 3. miestom. Přišly problémy, špatně zvolená guma, ten zimák, co jsme jeli vlastně, tak nám to fungovalo, ráno, trénink, první 2 rozjížďky, teď prostě to bylo úplně, jak když mám sliky na ledu. Špatná volba pneumatiky, víme to určitě. Máme za sebou premiérový autoslide v Oslanoch. Ako vlastne prišlo k premiestneniu tohto podujatia do Oslian, nám povedala domáca pani, čiže Daniela Bekertová. Dohodli sme sa s organizátorom, ktorý tieto preteky robil v Žarnovici, že autoslide prenesieme ku nám, takže preto sme sa tu na dneska stretli. A bola spokojnosť aj s priebehom samotného podujatia? Diváci nám zaplnili pomaly celý areál, takže kapacita bola takmer naplnená. Takisto bola plná štartovná listina, čo bolo vlastne 50 jazdcov, dokonca bolo až 53, takže som nadmieru spokojná. Nikomu sa nič nestalo. Mali sme nejaké kotrmelce, ale našťastie teda prežilo to bez újmy na zdraví. Ak k nádherným súbojom, ktoré sme vám práve ukázali, pripočítame niekoľko menších či väčších havárií, musíme skonštatovať, že autoslide v Oslanoch pri svojej premiére adekvátne nahradil podujatie, ktorého je hrdým nasledovateľom a ani v tomto roku nezostal divákom nič dlžný. Pevne veríme, že to tak ostane aj naďalej a v Oslanoch sa pri sledovaní autoslidu budeme stretávať ešte veľa rokov. Dále dnes ještě uvidíte reportáž z finské Arctic Lapland Rally, tak zůstaňte s námi. Rampa je parádní show, hrozně se na to těším a už aby se začalo.
dneska za skvělý výsledek. Byla to sice krátká etapa, ale dlouhý přejezd, takže my tady očekáváme netrpělivě, aby jsme se mohli těšit s ním z toho skvělého výsledku. Se nemůžeš jinak nesmát už, ty. Ne, nebo 100krát jeď, nebo co 100krát? Tak 200krát. Prostě jsme skákali třeba 10metrový skoky, jo, prostě měl jsem strach, aby jsme nepřišli o techniku. Měli jsme nějaké problémy s brzdama, zadicí, opravit, nějakou práci na motoru budeme mít, ale doufám, že všechno stihne. Akorát jsme tam měli mírný crashík na 250. kilometru, ale začalo to velice pozitivně. Začali jsme si jíždět kamiony jeden po druhým. Se na začátku chvíli prášilo, ale pak přišly dunový pole, který já mám rád a baví mě to strašně v nich jezdit, takže jako já si myslím, že super, jsme tady, pokračujeme a jedeme dál. Martin právě vyrazili na 7. etapu, která je maratonská. Protože jsme v jednom výjezdu z Dun trefili skvělý, takže jsem si prokousl rét a prasklo nám i čelní okno. Byla to úplně nesmyslná rozbíječka, kterou jsem vůbec nečekal. Byla etapa ideální pro našeho fatboye, ale postihly nás nějaké technické problémy. Dvakrát jsme museli vystoupit z auta. Ještě v jedné zatáčce jsem byl příliš rychlej, tak jsem trefil rohem skálu. Byla spíše VRCčková, měli jsme spoustu aut prašících před sebou, spoustu jsme jich předjeli, bylo pár pěkných brodů. Etapa byla strašně těžká, strašně se prášilo, bylo to v horách. Dvakrát jsme vyletěli z trati, protože byl úplně tak sypkej písek, že jsem stoupil na brzdy a auto letělo rovně. A zrovna do poslední etapy se nám stalo, že se nám rozbilo doprovodní auto, takže to musíme vyřešit a na Dakaru je
každý řešení dobrý, takže nějaký musíme najít, aby jsme se dostali do cíle. Parádní, jsme v cíli, jako s bratrama Kilianovým jsme to zvládli a myslím, že umístění parádní a můžeme poděkovat všem členům týmu Tatra Bagheera Racingu. Určitě se tady uvidíme příští rok a budeme bojovat. Racestar je nadnárodní soutěž pro každého, kdo chce vstoupit do světa okruhových závodů. Soutěže se může zúčastnit kdokoliv, ať už se závodní zkušeností například z motokár nebo i bez ní. Rozhodující je pouze jeho chuť stát se okruhovým závodníkem. Uchazeči nesmí být v roce pořádání soutěže k datu 1. dubna méně než 14 let a více než 25 let. Racestar znamená šanci pro kohokoliv, kdo se chce stát okruhovým závodníkem. Nezáleží na tom, zda má finanční zázemí. Pokud prokáže, že má talent, úsilí a touhu, budou mu otevřeny dveře do světa okruhových závodů. A protože v naší zemi neexistují otevřené podmínky pro talentovanou motoristickou mládež, přichází soutěž Racestar, aby dala šanci novým talentům, tak jako to bylo v minulosti v případě projektu Formula Star. Do soutěže je zapojeno celkem 7 zemí. Slovensko, Česko, Německo, Švýcarsko, Maďarsko, Rakousko a Slovinsko. Každá z těchto zemí provede své vlastní kvalifikační klání, z nějž vzejde 25 nejlepších jezdců dané země. O víkendu 5. až 7. dubna 2015 se na slovenském Slovakia ringu uskuteční velké finále. A o co se soutěží? První vyhraje sezónu v kokpitu Formule Gloria. Více naleznete na www.racestar.sk. Úvodním podnikem finského šampionátu v automobilových soutěžích byla tradičně lednová Arctic Lapland Rally, která se tradičně jezdí v okolí Rovaniemi, tedy za polárním kruhem. Finskému šampionátu se v rychlých kolech samozřejmě nebudeme věnovat pravidelně, ale start jakékoliv motoristické sezóny je vždy zajímavý. Zde ve Finsku, jak už vidíte, je to ještě obohaceno bohatou sněhovou nadílkou, na kterou jsme v České republice museli dlouho čekat. Ve 2 etapách na jezdce čekalo celkem 12 rychlostních zkoušek o celkové délce 160 ostrých kilometrů. Na start se postavilo téměř 150 posádek. Tomu by mohla česká rally scéna jen závidět. Z tuzemského šampionátu letos vypadla lednová Jener Rally a tak naši soutěžáci odstartují k prvnímu podniku až na konci dubna na Šumavě. Ale vraťme se zpět do Finska. Jednou z hvězd byl na startu bývalý jezdec Formule 1 Heikki Kovalainen, který startoval s vozem Ford Fiesta specifikace R5. Další jméno na startovním roštu, které je nám známé, byl například Karl Kruda nebo Polák Michal Solovov. Oba jezdce jsme mohli vidět v předešlých ročnících naší nejslavnější Barum Rally ve Zlíně. 140, pitkä nyppytäys 7, nyppy vasemmalle täysmiinus tarkka, jatkuu nyppytäys 2. Jedinou českou stopou ve Finsku byl spolujezdec Mikuláš Nečekal, který v České republice jezdil po boku Jana Dohnala. Ve Finsku už po několikáté usedl k Jose Kojovi. O vítězství však mohlo bojovat dalších 20 vozů, když sníh vyrovnává výkonové handicapy a tak zde není divu, že valná hromada startovního pole využívá vozy produkční kategorie Mitsubishi Lancer. Celkem 4 vítězství má na této rally na svém kontě Juho Salo a tak právě on byl největším kandidátem na celkové prvenství. 5. vítězství pro Sala přišlo v sobotu již trochu nečekaně. O první místo se po celou dobu soutěže přetahoval s Estoncem Karl Krudou. Tomu však v poslední 50-kilometrové rychlostní zkoušce nevydržel motor jeho Citroenu DS3 R5 a musel ze soutěže odstoupit.
Salo si tak před druhým Finem Joninikem dojel pro první místo s náskokem 2 minut a 43 sekund. Třetí pozici bral Jussi Vainiopa. Špatně nejel ani Heikki Kovalainen, který dokončil náročnou premiéru na sněhu a ledu na 6. místě absolutně a 3. ve své třídě. Uvidíme, jestli jej po odchodu z Formule 1 budeme nyní více sledovat v rally, jako třeba Roberta Kubicu nebo kdysi dávno Kimiho Räikkönena. Jubilejní 50. ročník Arctic Lapland Rally se opět vydařil a odstartoval finskou soutěžáckou scénu. Takový tedy byl únorový díl magazínu ze světa motorů Rychlá kola. V březnu se na vás opět těšíme. Na viděnou.